Ďakujeme veľmi pekne. Bicie nástroje Samuel Juráš. Kontrabasové nástroje Robert Dragan. Saxofónové nástroje Martin Uhelek.
Ďakujem pekne všetkým, že ste prišli, vítame aj tých, čo sem chodia pravidelne, vítame aj tých, čo ste tu prvýkrát. Dneska sme tu spolu na projekte, ktorý sa volá Príbehy jazzu, kde okrem toho, že hráme muziku, ktorú hrávali veľkí jazzoví muzikanti pred niekedy až 100 rokmi, niekedy trošku neskôr, aj rozprávam príbehy práve o týchto muzikantoch. Dneska budeme venovať celý večer, samozrejme okrem mnohých iných, ktorí sa s ním stretávali, saxofonistovi Lesterovi Youngovi. Bol to človek, ktorého môžete vidieť na fotke, alebo teda pokiaľ ho nevidíte, tak aspoň vidíte to, čo ho najviac vystihovala ho cigareta, vystihoval ho klobúk s plitkým dnom, vystihovala ho samota, ktorá je zvýraznená na tejto fotke. Je to fotka, veľmi známa fotka, ktorá bola odfotená v 40. alebo 50. rokoch, ale Lester tam na nej nie je. Ale je tam vlastne jeho púzdro, aj keď to možno nie je dobre vidieť. Fľaša od Coca-Coli, cigareta na nej a klobúk. Lester Young bol saxofonista, ktorý prišiel na scénu, teda tenor saxofonista, čiže mal taký istý nástroj ako ja. Lebo ešte existujú aj iné druhy saxofónov, napríklad alt, ten je menší a baritón, ten je väčší, ale s tenor saxofonistou Lester Young bol prakticky druhým obrovským menom, ktoré prišlo na scénu v jazze ako takom. Prvým bol Coleman Hawkins, o ktorom sme už rozprávali. Mnohí z vás určite aj viete, kto to je. Coleman Hawkins bol človek, ktorý bol veľmi sofistikovaný, mal obrovskú znalosť o hudbe, o vážnej hudbe a aj vlastne o jazze, ktorý pomohol vytvoriť ako jeden z prvých interpretov na svojom nástroji. A hral s obrovskou silou, s velikánskym zvukom, s veľkým nasadením a veľkou intenzitou. A to bol v podstate jediný schválený spôsob hrania na saxofóne, aký v tej dobe existoval. To hovoríme o 20. 30. rokoch. Všetci sa snažili hrať ako Coleman Hawkins. Zrazu prišiel saxofonista, ktorý bol možno 180 cm vysoký, chudý, nosil veľmi štýlové oblečenie, mal veľmi zvláštny klobúk a veľmi zvláštne zvyky, ktorým nikto nerozumel na začiatku a hlavne priniesol absolútne protipol štýlu Colemana Hawkinsa, hral úplne jemne, s obrovským kľudom, obrovským pokojom, v piáne nemal taký veľký zvuk. A hlavne to bolo celé presýtené bluesom, takým tým smutným, niekedy veselým. Vždycky to bolo plné emócie. A ten človek je Lester Young. A toto je on na obrázku. Vždycky bol veľký naturál, takže všetku hudbu sa učil uchom. A jeho otec mal rodinnú kapelu, v ktorej mladý Lester hrával spolu s jeho sestrami, jeho bratmi, jeho i manželkami, manželmi a takto kadetím. Bola taká veľká rodinná kapela. A jeho otec bol veľmi striktný a tak ho nútil, aby sa naučil čítať noty. Ale Lester rozprával taký príbeh, ako on vlastne noty čítať nevedel. A vždycky, keď jeho otec skúšal, on normálne mal doma keby takú malú základnú umeleckú školu a skúšali tam z tých not všetkých a vlastne povedali jeho sestre, že zahraj to, čo je na tabuli napísané. Nemali aj tabulu dokonca doma. Celé vzdelávacie centrum. A povedal teda svojej dcere, ten pán Young starší, že zahraj toto. Irma, zahraj toto všetko, čo tam je napísané. A ona to zahrala, lebo vedela čítať noty. A Lester si to samozrejme všetko vypočul, hneď sa to naučil podľa ucha, nepotreboval poznať noty. A keď mu otec povedal, Lester, teraz to zahraj ty, tak on to zapakoval po nej. Takže vôbec to nepotreboval vedieť. A až mu na to ten otec raz prišiel a tak povedal, že má hrať prvý. A to už bol problém, lebo samozrejme vôbec nevedel, tak otec ho riadne vyhrešil, vyhnal ho, že má ísť cvičiť. A vtedy Lester vlastne sa tak prvýkrát skutočne zahlbil do muziky. A možno aj vďaka tomuto svojmu prísnemu otcovi, ktorý ho nejakým spôsobom prinútil naučiť sa čítať noty a naučiť sa tú hudbu naozaj seriózne, tak vďaka tomu vyšiel Lester v 30. rokoch ako druhý najväčší tenor saxofonista, od ktorého sa všetci začali učiť. Aby som uvedol prvú skladbu, ktorú sme hrali, nemá s Lesterom až tak veľa spoločného, ale je to starý známy jazzový štandard, ktorý sa volá If I Were a Bell. A o Lesterových zvyklostiach, zvláštnostiach a ešte množstvom iného budeme rozprávať za chvíľočku. Teraz vám zahráme ďalšiu skladbu a bude to skladba o mnoho kľudnejšia, skladba, ktorú Lester Young veľmi rád hrával, volá sa On the Sunny Side of the Street. Thank you.
paradoxom Lestera Younga je, že napriek tomu, že jeho štýl, ako budete aj počuť cez prestávku, keď ho pustím, vyzerá strašne jednoduchý, tak je nesmierne ťažké to tak zahrať. A ja som sa síce o to teraz pokúšal a paradoxne, vy ste to samozrejme možno nepočuli a možno niektorí áno, ale som vlastne hral viac štýlom toho Colemana Hawkinsa, lebo ten človek mi bol bližšie, vždy som sa mu viacej venoval. Ale o to originálnejší bol Lester. A tak ako bol špecificky svojou hudbou a ťažko sa napodobňoval, aj keď samozrejme potom bol taký originálny a taký obľúbený, že prišla plejada saxofonistov, ktorí sťahovali ho solo a učili sa ich notu k note, aby ich vedeli zahrať presne tak ako on. Tomu sa ináč viaže veľmi vtipný príbeh, ktorý teda príbeh, také vyjadrenie Lestera Younga, ktorý tesne pred už na konci svojho života, tesne pred smrťou, povedal niečo na štýl, keď som bol mladý, tak všetci chceli, aby som nehral ako Lester Young a že hrám príliš ako Lester Young, že by som mal hrať ináč, teda ako Coleman Hawkins, ako ten štýl, ktorý bol schválený. A teraz, keď už som starý, a samozrejme to nepovedal, ale keďže už mám toľko fanúšikov a ľudí, ktorí ma kopírujú, tak teraz zase hrám príliš málo ako Lester Young. Že už keď ľudia chcú, aby hral niekto ako Lester Young, tak nezavolajú mňa, lebo je toľko kopírákov, že vlastne oni to zahrajú lepšie ako ja, pomaly mňa zahrajú lepšie ako ja. Ono je to celkom vtipné, ale v skutočnosti to bolo smutné pre Lestera. A k tomu sa samozrejme dostaneme na konci, teraz sa bavíme o tých veselých veciach. Tie veselšie veci boli napríklad spôsob, akým Lester Young držal svoj saxofón. Na tých fotkách to možno nie je dobre vidieť, ale mal otočenú hubicu, držal ho nejakým spôsobom asi takto. A nikto nevie prečo. Ono to vyzerá veľmi zaujímavo, no na týchto ďalších fotke to možno budete vidieť ešte lepšie. On dokonca krčil hlavu na bok, aby vlastne dokázal to aspoň ako tak vyrovnať, aby ho vlastne nemusel držať vo výške. Ale napriek tomu on často hrával tak, že ho držal takto. Mikrofón mal tu. Bolo to strašne divné, pretože to vôbec nie je taký ľahký nástroj, ako vyzerá. A teda zrejme ani nevyzeral na to okolo 5 kg. A teraz to držal na tom jednom prste, tomto, tu. Celý ten nástroj ešte hrať popri tom je dosť náročné. On to napriek tomu robil. Jedno z vysvetlení bolo, že keď bol mladý a hrával v kapele Counta Basieho, Herschel Evans bol saxofonista, ktorý hral podobne ako Coleman Hawkins. Množstvo nôt, nahlas a tak ďalej, že Lestera si až tak veľa nevšímali, ako keby, lebo bol taký ten kľudnejší protipol a tak začal svoj nástroj držať na bok, aby zaujal niečím. Ale to zrejme nie je pravda, aspoň teda on sa k tomu nikdy nepriznal. Ďalšie vysvetlenie je, že keď hrávali spolu s Counta Basiem v Reno Clube v Kansas City, kde sa vlastne preslávila aj kapela Counta Basieho, aj Lester Young samotný, ako jeden z najlepších saxofonistov a solistov, tak hrávali na takom pódiu, ktoré bolo zrejme ešte menšie ako toto a zmestilo sa tam 12 členov orchester. A na to, aby Lester vlastne vôbec mal miesto hrať, tak aby nenarážal svojim nástrojom do predných muzikantov, tak si ho vlastne dal takto na bok. Aj keď to je zase divné, lebo keby mal ľudí na boku, tak ich to asi tiež naráža. Neviem, nikto nevie, že prečo Lester to tak nosila, v každom prípade to nosila. To bola len jedna z častí jeho osobnosti, ktorá bola natoľko špecifická, že si ľudia pamätali a začali ju kopírovať. Ďalšou zvláštnosťou bol jeho jazyk, teda ďalšou zvláštnosťou bol spôsob, akým hovoril. Lester Young si vytvoril vlastný jazyk. Je mu prisudzované to, že slovo cool, ktoré teraz všetci poznáme a všetci používame, alebo teda minimálne veľká väčšina z nás, ako prvý začal používať on, v tom zmysle, v ktorom ho používame teraz, akože keď je niekto cool, keď je niekto taký úžasný, alebo fire, alebo dobrý. Kvôli tomu, že všetci v tej dobe, v tých 20-tych, 30-tych rokoch, všetci hovorili, keď bolo niečo úžasné, tak povedali, že this is hot. Ako to je horúce, že to má tú energiu, má to tú šťavu. A Lester Young zrejme tým, že chcel byť opačný ako oproti všetkému, tak začal používať frázu this is cool. Čo bol vlastne protiklad toho hot, ale zároveň to tiež bolo úžasné, len také pekne posadené, také v kľude. Úžasné. Na Lesterovi to vždycky bolo vidieť. Hovorí sa, že dokázal muzikantov, teda saxofonistov, priviesť do šialenstva, pretože hrali spolu na pódiu a teraz ten jeden saxofonista v štýle Colemana Hawkinsa sa snažil, dal do toho všetko, kýval sa so saxofónom, išla z neho obrovská energia, potil sa a teraz ten Lester Young si takto dal nástroj, stal takto. Oči mal také mierne privreté, ale strašne veľa fajčil marihuany, to by som asi nemal hovoriť, ale je to tak. Takže bol úplne cool a ten teda sa prvý saxofonista zahral úplne všetko, čo vedel, a teraz Lester spravil. A tak nejak pri tom vyzeral. A strašne ich to muselo iritovať, že on vlastne aj tak sundal tým svojim úplne originálnym štýlom.
napriek tomu, že oni hrali veľa. Samozrejme, o tom sú obrovské diskusie, že kto bol lepší, Coleman, Hawkins, Lester, ani to sa nedá povedať. Ale Lester bol určite originálnejší. A ďalšou z originalít bol jeho klobúk, ku ktorému sa dostaneme o chvíľu. Opäť vám zahráme skladbu, ktorú Lester Young hrával veľmi rád. A táto skladba má názov The Man I Love. Thank you.
Pekne.
Vítame novopríchozích. Hovoríme dneska o Lesterovi Youngovi, jednom z dvoch najvýnimočnejších saxofonistov, najoriginálnejších saxofonistov, ktorí v 20., 30. a 40. rokoch existovali na tenor saxofóne. Hovoríme o tom, aký je výnimočný a čím. A ďalšia z vecí, ktorou bol Lester veľmi výnimočný, ako ste si už mohli všimnúť, je jeho klobúk. Opäť, možno v dnešnej dobe už to nevyzerá až tak zvláštne, ale v tej dobe všetci, keď nosili cylindre, tak nosili cylindre, ktoré boli vysoké, pochopiteľne. A toto je tzv. Pork pie head, sa to volá, neviem, aký by bol preklad do slovenčiny, zrejme iba nižší klobúk. A ten práve nosil Lester Young, že vraj ho nosili aj mnohí ľudia v oblasti, z ktorej pochádzal, ale rozhodne to nebolo zvykom. A jeho klobúk bol tak originálny, čo sa týka jazzového sveta, a tak vynimočný a nosil ho úplne neustále, či bol v miestnosti, či bol von z miestnosti, či spal, no spánku asi ho nenosil, ale ináč všade, že dokonca o ňom publikovali článok. Dvojstranu, veľkú dvojstranu v nejakom magazíne v tej dobe o tom, ako sa dá vyrobiť pork pie head. A tam vidíte na spodku tie 4 fotky, ako Lester ukazuje, že ako si vlastne vytvára z takého normálneho cylindra zrejme. A na druhej strane tiež je niečo napísané, čiže toto zrejme sú 40. možno už dokonca aj 50. roky, kedy už Lester Young bol oficiálne uznávaný ako jeden z takých tých hipsterov. Čiže to tiež neviem, ako by som preložil do slovenčiny, asi iba hipster. Lester Young mal svoj špecifický spôsob, ktorým rozprával. Tak ako vytvoril slovo cool, tak isto mal mnoho iných výrazov, ktoré by bolo asi ťažké preložiť do slovenčiny, ale vďaka ním dokázal rozprávať s ľuďmi tak, že mu tí ľudia rozumeli iba vtedy, keď on chcel. Okrem toho, že bol veľký introvert a veľmi citlivý človek, ktorý rozprával veľmi málo o sebe a o svojich pocitoch. Keď ho náhodou tí muzikanti stretli v takej nálade, že rozprával rád, tak bol neskutočne vtipný a nedalo sa vydržať sa nesmiať. A napríklad existuje story, keďže Lester, ako som hovoril, fajčil dosť veľa marihuany, ale nejakým spôsobom už to toto protidrogové oddelenie riešilo. A stávalo sa, že vlastne keďže černosi obzvlášť, pretože boli, teda muzikanti boli černosi obzvlášť, preto si ich toto protidrogové squad, alebo toto protidrogové oddelenie vytipovalo. A často sa stalo, že prišli tí protidrogoví detektívovia do klubu a tak sa prechádzali a tvárili sa. V podstate niečo asi ako EŠTB, ktorá tu kedysi existovala, tvárili sa, že vlastne sú civili. A snažili sa vyzistiť, kto má nejaké drogy, aby ho mohli prípadne zatknúť. A Lester ich dokázal okamžite spoznať. A mal taký mal takú frázu, že povedal, že Bing Crosby is in the house. Čiže Bing Crosby, čo bol vtedy veľmi známy spevák, je v podniku. A to povedal všetkým muzikantom okolo, oni všetci vedeli, o čo ide, takže všetci skryli to, čo skryli. A nikdy vlastne Lestera nechytili, ani jeden raz ho neprichytili. Keď náhodou prišli dvaja, lebo oni zvykli chodiť aj jeden a zvykli chodiť aj v pároch, tak vtedy povedal, že Bob is here too. Čiže Bob je tu tiež, Bob bol brat Binga Crosbyho, tiež bol to slavný umelec. A takže takto, aj samozrejme je obrovské množstvo tých výrazov, ktoré on používal, ktoré v podstate existujú v slovníku, ktorý bol samozrejme veľký fanúšikov a vydali slovník Lestera Younga, vydali slovník takýchto coolových výrazov, ktoré sa používali v jazzovej sfére. V každom prípade chcel by som sa posunúť trošku ďalej a ukázať vám, že ako to vlastne zhruba vyzeralo vtedy, keď Lester Young bol vychádzajúcou hviezdou. Tu môžete vidieť na fotke, je to druhý človek zprava. Je to už v kapele, v ktorej hrával s Herschelom Evansom, ktorý bol vlastne taký jeho protipol. To bol veľký nasledovník Colemana Hawkinsa, to je ten saxofonista úplne naľavo. A oni dvaja potom neskôr v kapele Counta Basieho hrávali ako dvaja solisti. To, čo sa teraz pozná ako jazzové súboje, že dvaja saxofonisti sa postavia vedľa seba a hrajú a každý sa snaží vyhrať alebo zahrať lepšie ako ten druhý, tak to v podstate bola taká tradícia 30. rokov a títo dvaja to vlastne robili na pódiu vždycky. Keď boli u Counta Basieho, to bolo možno 5 rokov v kuse. Vždy keď hrávali, tak oni sa tvárili, že súťaže napriek tomu, že sa mali veľmi radi. Ale ľudia to mali veľmi radi, lebo ich to jazzovalo. A jeden z takýchto súbojov, Lester Young, mal aj koncom teda druhej polovici 30. rokov v Kansas City, kde prišiel Coleman Hawkins. Bolo to jeden z prvých razov, čo Lester Young vôbec mal možnosť počuť osobne, svoj veľký idol, teda idol všetkých ľudí, nie jeho, lebo on Coleman Hawkins až tak neuznával. Existuje jeden veľmi známy príbeh. Coleman Hawkins prišiel s kapelou Fletchera Hendersona do Kansas City
a prišiel jamovať. Samozrejme Coleman Hawkins, keďže bol najlepší saxofonista na okolí a vlastne aj na svete v tej dobe, tak veľmi rád vyhrával nad ostatnými saxofonistami v týchto súbojoch. A tak potom ako dohrali, tak Kansas City teda prišiel do podniku, ktorý sa volal Cherry Blossom a bol pripravený sundať, alebo teda dať dole každého, kto sa o to pokúsi s ním bojovať. A prišli tam saxofonisti ako Lester Young, Herschel Evans, Ben Webster, čo sú veľké mená, samozrejme vtedy ešte neboli až také veľké. A Coleman Hawkins ich nepoznal. A hovorí sa, že vstúpil do niečoho, čo nečakal. Lebo hrať začal možno o 11. 12. večer, teda okolo polnoci sa začala jam session. A Ben Webster, jeden z tých saxofonistov, Mary Lou Williams, klaviristke, klopal o 4. ráno na okno jej domu, že zničili sme už všetkých klaviristov, musíš prísť hrať. Coleman Hawkins už je v tielku a stále hrá a hrajú bez prestávky už 4, alebo teda neviem koľko hodín to presne bol, povedzme, že už 4 hodiny a Lester Young ho dáva dole. Takže Mary Lou Williams okamžite dobehla, že to musí vidieť a hrala a hovorí sa, že táto session, to bola jedna z najlegendárnejších sessionov tých takých battlov, teda tých bojov medzi saxofonistami v celej histórii jazzu, trvala do neskorého poludnia, až popoludnia, od polnoci. Čiže prakticky si predstavte 12 a viac hodín sústavného hrania. A hovorí sa, že Lester Young vyhral. To bol prvýkrát, kto niekto vyhral nad Colemanom Hawkinsom. Aj keď samozrejme všetci fanúšikovia Colemana Hawkinsa to popierajú, všetci fanúšikovia Lester Younga tvrdia, že áno, vyhral. V každom prípade Coleman Hawkins sa musel zbaliť okolo toho poludnia. Rýchlo zbalil nástroj, sa do svojho úplne nového Cadillacu a musel ísť možno 500 km na ďalší kšeft, ktorý hral na druhý deň s tou kapelou, ktorá vlastne už odišla a nechala ho tam jamovať až do obeda. A musel ísť na tom aute tak rýchlo, lebo odišiel veľmi neskoro, že spálil ten motor a zničil úplne nové auto kvôli tomu, aby stihol ten kšeft. V každom prípade aj to hovorí o tom, ako bol Coleman Hawkins obrovský bojovník a nechcel prehrať, ale napriek tomu jednoducho tí saxofonisti zdolali, dá sa povedať, a po tých 12, 13, 14 hodinách hrania musel sa kontumačne zdať. Takýmto spôsobom sa Lester Young dostal na scénu a do povedomia toho, že vlastne toto je ten človek, ktorý vyhral nad Colemanom Hawkinsom. Vtedy sa vlastne prvýkrát rozdelil svet jazzového saxofónu na dve skupiny a prvá bola idol Coleman Hawkins a druhá bola idol Lester Young, ako dva protipóly, čiže takýmto spôsobom sa Lester dostal na scénu. A v tej dobe ešte nehral v Big Bande Counta Basie, ale prišlo to, čo skoro hrával tam s Herschelom Evansom, o ktorom som hovoril, to je ten teda naľavo. A zahrával na skladbu, ktorou sa Lester preslávil ako jednou zo svojich skorších nahrávok práve s orchestrom Counta Basieho, kde hral aj Herschel Evans. Je to skladba, ktorá má názov Lester Leaps In, čiže Lester skočí dnu. Je to skladba, ktorú on zložil a skladba, ktorú sa vždy prezentoval na každom koncerte.
Toto je ten Big Band, o ktorom som hovoril, toto je Big Band Counta Basieho. Klaviristu Counta Basieho môžete vidieť, to je ten pán s cigaretou úplne napravo dole. Dve fotky z tej sessiony, iba vyzerajú trošku ináč. Lester Young je saxofonista, ktorý stojí v strede napravo, ako môžete vidieť s ohnutou hlavou. A aj keď toto nie je úplne čisto ten Big Band, je to taká jam session, ale sú tam väčšina muzikantov stade. V každom prípade Lester Young sa stával stále a stále slávnejším. A to, čo jeho slávu v podstate vyhnalo úplne do maxima, bolo, keď sa jeho apoštolom alebo nasledovníkom, alebo človekom, ktorý bol veľmi inšpirovaný Lesterom Youngom, stal jeden z najväčších altsaxofonistov, ktorí kedy žili a v podstate je považovaný jednoznačne za jedného z piatich najdôležitejších ľudí, ktorí v histórii jazzu vôbec existovali. Prvý bol Louis Armstrong, to je trubkár, to zrejme všetci poznáte. Druhý bol Duke Ellington, ktorý bol jeden z najdôležitejších skladateľov. Potom bol saxofonista Charlie Parker, to je ten človek, o ktorom hovorím. Saxofonista John Coltrane a samozrejme množstvo klaviristov a iných nástrojárov. A toto sú také najdôležitejšie milníky v jazze. Ešte možno klavirista Bill Evans priniesol niečo radikálne nové. Saxofonista Charlie Parker bol mladý chlapec, ktorý žil v Kansas City, svoje detstvo prežil tam. Jeho otec bol tanečníkom, ktorý stepoval a čoskoro opustil svoju rodinu, takže Charlie Parker vyrastal len s matkou a zamiloval sa do nahrávok Lestera Younga. A samozrejme, keďže býval v Kansas City, kde Lester Young vtedy s Countom Basiem hrával, tak mal aj možnosť ho ísť naživo počúvať. Charlie Parker je ten altsaxofonista, ktorý stojí napravo. Je tam klavirista, hneď vedľa aj Charlie Parker, trubkár. Nie som si istý, kto je potom, je Lester Young. Môžete vidieť, že vlastne toto je asi jediná fotka, na ktorej sú obidva odfotení, pretože sa až tak veľmi nestretávali. Charlie Parker, keď bol mladý, tak bol tak mladý, že ani napriek tomu, že si nakreslil fúzky, tak ho nepustili do podniku. Takže sedával za podnikom v takej aleji a ufajčieval tam cigarety alebo čokoľvek iné a počúval, ako úžasne hral Lester Young. A hovorí sa, že Charlie Parker skopíroval všetky sola Lester Younga, ktoré vyšli na nahrávkach, na platniach vtedy. Skopíroval ich notu v note, že ich vedel zahrať. A mal iný nástroj, altsaxofón, ktorý bol ladenie o niečo vyššie, čiže hral o niečo vyššie tóny. A on ten vplyv Lestera Younga priniesol, posunul úplne inám a vytvoril hnutie, alebo teda jazzový štýl, ktorý sa volá bebop, o ktorom sme tu už veľmi veľa hovorili pri posledných príbehoch jazzu. A v podstate posunul vývoj jazzu o jeden veľký milový krok dopredu. Aj tento človek bol priamo ovplyvnený Lesterom Youngom, radí ho medzi jedno zo svojich najdôležitejších vplyvov. A opäť sa hovorí, že keď Charlie Parker sa konečne s Lesterom Youngom stretol na jednom pódiu, tak bol veľmi sklamaný, pretože v tej dobe Charlie Parker už hral ako aniel, alebo teda ako diabol, podľa toho, ako to beriete. A Lester Young už vtedy bol zničený, o tom samozrejme budeme hovoriť trošku neskôr. Lester Young bol totižto v armáde a človek ako bol on, teda introvert, veľmi citlivý človek, ktorý sa ku všetkému stával veľmi ležerne, tak ho tá armáda úplne zničila. A potom vlastne už nikdy nehral tak, keď sa vrátil stade, už nikdy nehral tak ako predtým. A v tej dobe až Charlie Parker s ním hral na tom jednom pódiu. Charlie si ho pamätal z tých dôb, kedy pred 45. hrával v tom Renault Clube a hrával úžasne. A potom, keď sa s ním postavil na to pódium, tak bol veľmi sklamaný. Napriek tomu Lester Young stihol ovplyvniť obrovské generácie saxofonistov. A prakticky sa dá teda povedať, že jednoznačne bol jedným z tých najdôležitejších článkov jazzu. Teraz by som odskočil od Lestera Younga, a keďže toto bude posledná skladba tohto setu, pre prípad, že by ste náhodou chceli odísť, ak nás máte plné zuby, tak vám to poviem teraz. Na stole každý z vás máte papiere, na ktoré, pokiaľ máte záujem príbehy, ako rozprávam podobné, dostávať e-mailom, prípadne pozvánky na akcie, pozvánky aj na tieto príbehy jazzu, aj na iné akcie podobného typu, ktoré hrávame my, alebo sa sú v jazz klube, tak mi napíšte vašu e-mailovú adresu. Pera by ste mali mať na stole, ak nie, tak si požičajte od susedov a prosím vás, nezoberte ich, lebo pera sú drahé v tejto dobe. A napíšte mi vaše e-mailové adresy, ja si vás pridám do mailing listu a budem vám dvakrát týždenne posielať zaujímavosti zo sveta jazzu, príbehy o týchto muzikantov, o ktorých rozprávam, aby ste mali ešte lepší prehľad. A väčšinou sú také vtipné príbehy. Tie, čo teraz rozprávam, nie sú až také vtipné a tie, čo posielam, tak tie sú úplne. Tí, čo ich dostávajú, vám to môžu potvrdiť, je to
sa chytíte za brucho a neviete, čo máte robiť. Takže napíšte mi vaše e-mailové adresy, pokiaľ máte záujem, taktiež si môžete zobrať vizitky a posunúť môj kontakt ďalej, pokiaľ máte pocit, že by sme mohli hrávať aj niekde inde, alebo máte priestor, v ktorom si viete predstaviť, že by príbehy Jazzu dobre zneli. Taktiež, ak chcete, môžete nám napísať, pokiaľ máte nejaké pripomienky, otázky, na ktoré ja zvyknem odpovedať, nie úplne na všetky, ale na väčšinu z nich, pokiaľ máte záujem, môžete napísať na spodnú časť papiera. A taktiež máme plakáty, keďže keby som mal všetko roznášať ja, tak sa nedostanem na všetky tie miesta, kde ľudia, ktorí tento projekt nepoznajú, by sa o ňom chceli dozvedieť, tak pokiaľ máte záujem, asi 10 plakátov na bare môžete ich zobrať a zavesiť niekde, kde máte pocit, že to nájdú ľudia, ktorí sem prídu. Pokiaľ nie, nemusíte si zobrať nič, nemusíte ani napísať žiadnu e-mailovú adresu. Sme aj tak radi, že ste prišli. A teraz zahráme poslednú skladbu tohto kola, bude to skladba od Charlieho Parkera. Bude to skladba, ktorá má názov Blues for Alice. To sme sa tak dohodli so Samkom, že to zahráme. A samozrejme, nemusíte odísť, pokiaľ nechcete, lebo druhé kolo ešte bude. Budeme pokračovať, dáme si krátku pauzu, cez ktorú vám pustím Lestera Younga, aby ste si mohli tohto giganta jazzu pozrieť naživo, aby ste vedeli, o kom vlastne hovoríme. Takže Blues for Alice. Oh,
Thank you.